Ahojte, nedávno som dostal jeden zaujímavý nápad na zadanie, ktoré by sme si mohli urobiť. Bude to tvorba animovaného splashartu, niečo na štýl League of Legends, keďže oni ich majú fakt vymakané, napríklad ako tento, alebo tento, alebo tento. A pomôže mi s tým ChatGPT a Midjourney, následne ešte samozrejme Photoshop a After Effects. Pokúsim sa to urobiť tak, ako najlepšie viem v intervale 3 hodín. Viac tomu nie som ochotný momentálne investovať a do tých 3 hodín počítam aj nápad, generáciu obrázkov, úpravu v Photoshope a následnú animáciu v After Effects. Proste všetkého, čo bude treba k tomu, aby sme sa dopracovali k takémuto výsledku. Na prvú časť som potreboval pomoc ChatGPT. Jemu som zadal nejakú moju základnú predstavu, čo by som od neho chcel, čo by mi mal vytvoriť a on mi vygeneroval celkom slušné množstvo nejakých nápadov, ktoré by som mohol spracovať, ale mne sa hneď na prvú páčil názov Binary Blade. Keď som názov mal, tak som ho požiadal, aby mi vygeneroval ešte nejakú jeho backstory. Neviem, či by som ju potom nejako zvlášť potreboval, ale prečo nie, radšej nech ju mám, potom už sa k tomu vracať nebudem. A takisto, aby mi vygeneroval nejaký jeho vizuálny opis, ktorý ja potom použijem ako základ do promptu pre Midjourney. To urobil a urobil to veľmi rýchlo, fakt toto bol proces, neviem, do 10 minút, viac nie. To, čo mi ChatGPT pripravil, teda ten vizuálny opis, som v Midjourney použil na prompt, aby mi nejaký obrázok vygeneroval s nejakými základnými parametrami a nechal som to ísť raz, dvakrát. V podstate hneď na začiatku to robilo veľmi dobré obrázky, ale nebolo to ešte úplne to, čo som hľadal. Chvíľku teda trvalo, kým som tie jednotlivé parametre a ten text toho promptu, ktorý som použil, upravil, aby som dostal výsledok, ktorý som naozaj chcel spracovať ďalej. A ku koncu to bolo už len o tom, že z tých návrhov trebalo vybrať ten jeden, z ktorého som mal najlepší pocit. A to bol tento. Obrázok som upscaloval, keďže som chcel mať trošku väčší priestor na prácu s ním, samozrejme cez AI upscaler, ako inak, a otvoril som to vo Photoshope. Vo Photoshope trebalo robiť dve základné veci, a to rozšíriť ten obrázok a oddeliť v podstate toho hrdinu od pozadia, nakoľko aj on, aj prostredie sa bude trošku hýbať, takže tento priestor tam jednoducho musí mať. Po vyrezaní hrdinu ostal v pozadí nejaký prázdny priestor, ten samozrejme trebalo nejako vyriešiť, takže som to tam domaľoval a celkovo som pracovné plátno trochu rozšíril, aby sme mali priestor potom v následnej animácii. Už trošku náročnejšie bolo dopracovať toho hrdinu tak, aby mal všetky potrebné časti v obrázku, nakoľko niektoré z jeho častí, nohy alebo kusy jeho brnenia presahovali okraje obrázka, takže aj toto som tam potreboval domaľovať. Určite som ale chcel, aby mal ten super cool červený meč aj v druhej ruke, takže aj toto trebalo upraviť. Bola to trošku mravenčia práca, ale dalo sa to urobiť. A potom presne tým istým spôsobom, ako som oddelil hrdinu od pozadia, som potreboval aj toho hrdinu nasekať na jednotlivé časti, teda hlavu, ruky, laktie, ramena, torzo, nohy a tak ďalej, aby som ho mohol následne v After Effects narigovať a aby sa vedel hýbať. Tým, že tie časti orežem, opäť vzniknú nejaké prázdne miesta, prázdne pixely, ktoré som zasa musel nejako dovytvoriť, buď klonovaním alebo domaľovaním. Po tejto úprave to už bolo pripravené na animáciu v After Effects, kde som ako prvé musel poupravovať anchor pointy jednotlivých vrstiev, teda rúk, lakťa a tak ďalej, aby simulovali jeho kĺby alebo miesta, kde by sa mal udiať nejaký ohyb. A potom by som ho cez jednoduchý parenting vrstiev vedel tak základne narigovať, aby sa vedel trochu hýbať, no úplne prirodzené by to nebolo, sú na to lepšie nástroje, ktoré to urobia rýchlejšie, napríklad Duik, ktorý som použil aj ja a ten už všetko prepájanie vrstiev urobil za mňa. Mne už potom len stačilo nájsť takú základnú idle pozíciu alebo idle movement, ktorý by som chcel, aby jednoducho tento hrdina mal. Bolo to do veľkej miery 2 kroky vpred, 1 krok vzad, kým som prišiel na to, že ako som s tým vlastne spokojný. A pred koncom to ešte chcelo nejaké dodatočné efekty, aby tá celá scéna nebola nejaká mdlá,
teda pridal som nejaké particles, červenú žiaru, ktorá vychádzala z jeho mečov a niektorých častí na jeho tele, kde to teda samozrejme dávalo zmysel. A potom som už len opravil dĺžku animácie tak, aby sedela na voiceover, ktorý som si nechal vygenerovať, ako inak cez AI tool. Ten zvuk bol fakt dobrý, takže vo výsledku máme celkom dramatický výsledok a ak som si to správne odmeral, tak mi to zabralo nejaké 2 hodiny 35 minút, viac nie. Vidím tu viacero vecí, kde by som to vedel urobiť lepšie, ale ten deadline, ktorý som si dal, som fakt chcel dodržať, takže myslím si, že celkom slušný výsledok. Binary Blade, the cyborg champion, once a brilliant scientist and engineer, was critically injured in a catastrophic accident and underwent extensive cybernetic enhancement to save his life. With his new abilities, he became a mercenary, using his hacking skills to turn the tide of battle in their favor.